Keď ide o lásku, na prvom mieste je úprimnosť. Ja som rada, že ty sa o seba veľmi nestaráš. Dneska je deň komplimentov, alebo čo sa deje? Vzťahy, hádky, problémy v poradni dvoch komikov. Ahojte, moje meno je Joe Trendy. Ja som Simona a som jeho partnerka. Áno, ďakujem, že si mi to pripomenula. Pár nie len doma, ale aj za mikrofónom. Chcem sa páčiť svojej pani ešte viac, ako sa dovtedy páčil, že... Ako vieš, že on sa nechce páčiť inej pani? Akože takéto príznaky toho, že obzerám sa pred... Obzerám sa, že štvrtý deň ješ do obchodu, čo sa deje, ale dneska robí valika pri pokladni, tak akože chce byť pekný. Simona Salátová a Joe Trendy v show Vzťahy s ručením obmedzeným. Nechajte si poradiť od dvojice, ktorá hovorí veci na rovinu. Vzťahy s ručením obmedzeným. Všetky rady skúšajte na vlastnú zodpovednosť. Rádio Express neručí za prípadné škody na vašom vzťahu, zdraví alebo majetku. Vážení poslucháči všetkých vierovýznaní, pohlaví, my vás opäť vítame v ďalšej časti Vzťahy SRO. Veľmi sa tešíme, že sme tu my a že ste vy za tým reproduktorom, z ktorého ide práve zvuk, lebo sa to volá rádio. Wow. Môžeš niečo povedať? Akože že nečakal sa, tak som si to ja užíval. Ja lovím tu v encyklopédii mojej mysle a... Priatelia, moje meno je Joe Trendy a toto bola Simonka. Wow, ale dnes tu máme aj veľmi špeciálneho hostia, nášho kamaráta, kolegu, otca, manžela, skvelého komika Kupka Lužinu. Tvojho manžela? Áno, všeobecne, všetkých manželov. Ďakujem, ahojte, ahojte. Výborný ahoj, úvod, výborný úvod musím povedať. Tam už chýbalo len všetci ľudia, všetkých farieb, voní, prichutí. Cez to, čo sa vám hrá, myslím, že gramofón ešte. Veľmi dobre, veľmi dobre. Áno, ja sa snažím pomenovať tie veci. Áno, vieš, že... Rádio cez gramofón, to je najnovšie na vinyle. Je to vidno, je vidno, že sa snažíš pomenovať tie veci. On tak sedí si v tej kuchyni alebo v obývačke a on nevie, že čo? On nevie. Odkiaľ ide ten zvuk? On len čo tak je a zrazu iba hlasy. Že buď som chorý, alebo počúvam rádio. Pribyľa kaká ja som pil. A ja zase nechcem tých ľudí nechať v otáznikoch. A nebuď, nenechaj... Nechcem ľudí nechávať v otáznikoch. To je dobre, to je dobre. A nenechávajte v otáznikoch ani vy nás. Spokojne nám viete napísať, zavolať, nechať hlasovú správu na číslo 0905 612 612, a ja som podľa mňa dorozprávala. Áno, dúfam. Tejto časti. Témou dnes budú dlhodobé vzťahy, na ktoré je Kupko viac ako profesionál, takže sa tešíme, aké múdrosti a semiačka inteligencie nám zase je dnes do mozgov. Vy dvaja vy sa zaslúžite navzájom, tak neuveriteľné. Ja budem robiť iba také úvody, hej? Tieto úvody opäť opíšem. Tie sú fantastické. Strašne ti idú. Ja by som sa mňa... do životopisu, že ak chcete úvod niekde. Úvod do krstu, úvod do príjmania. Ja všetko viem spraviť. Úvod aj do rádiovej relácie. Skús aj do problematiky napríklad. Úvod do problematiky je ten, že dlhodobé vzťahy, áno? To je existujú, vzťah, existujú, potvrdzujem. To sú dvaja ľudia, dôkaz, ktorí v podstate sú spolu dlho. A my sme chceli pozvať si niekoho, čo tiež je dlho s tým druhým človekom, a preto je tu človek, ktorý sa volá Jakub Luži. A ten je dlho so svojou ženou. Koľko ste spolu? My sme spolu tak nejak 13. 14. rok, sa mi zdá, že sme spolu. A to nevieš presne? Ona tvrdí inak, ako ja tvrdím. Musím sa priznať. Každý máte svoj názor. Hej, lebo tak ja som pol roka v podstate už viac menej vedel, že chcem, aby to bola moja pani. Ona vtedy ešte o tom nevedela, čiže ja vlastne chodím s Júkou podľa mňa dlhšie. V hlave. 25 ako, rokov ako už ona chodí so mnou. Podľa teba by sa mali vzťahy ratať, odkedy si chcel toho človeka? Alebo... No zase akože ja nemôžem nikomu v ničom radiť, ja len hovorím príklady zo svojho vlastného života. A moje príklady sú také, že hoci kedy sa nás niekto spýta, že koľko spolu ste, ja vždy poviem o rok viac. Vždy. Mm-hmm. Či super. To bolo, že ješ 9 rokov, ja u každý iba zo zadu z kuchyne 8. A všetci veria jej, ináč to je najsmutnejšie na tom, 99% ľudí verí jej informácii. Dobre, na rozdiel Kupo, tak mojej. Ja budem tebe veriť teda. My sme spolu s tým 2,5 a tiež by som už pridal aj tú druhú dvojku, že v podstate... To je znak dobrého vzťahu, že to chceš mať čím skôr za sebou. To je... Áno, celý čas nášho vzťahu sa Simonka pozerá na hodiny, nerozumiem tomu. Kupko, ale ty vlastne, ty si taký, ak mi je dobre známe, tak ty si vlastne celý život dlhodobo vo vzťahoch, nie? Ty si vlastne bol niekedy vôbec sám, iba prvých 5 minút, keď si sa narodil a hneď si išiel do vzťahu, bol... sa mi zdá. Bol som chvíľky sám a ja sa priznám, hej, že ja som jedna z takých tých nenapraviteľne romantických duší a vlastne za celý život som nemal ani jednu takú tú, že známosť na jednu noc. Ja som vždy bol proste zaľubovač sa a
vždy som bol extrémne, extrémne veľmi zalúbený. A teraz asi vlastne už nebudem veľmi. Už by si nemal byť zalúbený. Asi nejdem už meniť človeka. Teraz mi prihodil život jedného, tak to ešte dobre, ok, zvládneme. Ešte má to babetko radi, ale ostatné už. A je to hrozne oslobodzujúce napríklad. Lebo ja musím sa priznať, že vidíš to aj na ostatných a tú tendenciu na sebe vieš vysledovať tiež, že sa snažíš páčiť. Rozmýšľaš nad tým, nie som tučná, mám všetky veci tak veľké, ako by som mal mať. No a to všetko je šialene hlúpe, lebo keď už si zamilovaný, o koho ideš bojovať? O koho, komu sa chceš páčiť? No už máš niekoho, kto tú tvoju dĺžku, alebo veľkosť, alebo boky, alebo hoci čo odobril. Uh-huh. To majú decka od puberty, som dosť tak, mám dosť veľké prsia, mám malé. Všetko toto odpada. Odpada, lebo proste máš človeka, ktorý ťa miluje a ide ti len o ňoho. Ja mám suseda, ktorý tiež ráno chodí venčí psa a biliona a proste chcem, aby proste som bol sympatický aj jemu. Čiže každé ráno 30 repov, 45 klikov robím kvôli nemu. Jo, vyneslo ti to veľmi dobrú prácu v rádiu, aby ľudia ťa nemohli vidieť. Vážení posluchači, ak by ste chceli náhodou vedieť, to je zo dňa na deň, že krajší a krajší, vyšportovanejší a vyšportovanejší. Kuko je tu nahý, lebo však je to rádio, takže rozhodol sa dneska takto prísť. Ja mám otázku, lebo ja keď som aj si hľadal nejaké debaty k tejto téme, k dlhodobým vzťahom, tak boli tam príbehy aj o opustení po dlhom čase a veľa žien začalo obviňovať sa navzájom, respektíve radiť, že je to preto, lebo ty si sa v tom vzťahu prestal o seba starať, zmenila si sa a tak. Takže podľa teba, ty ako hovoríš, že tieto také fundamentálne základy sú položené, takže nemá sa čo iné stať. Ide o to, že máš tú základnú istotu, to, že niekto ťa ľúbi, takého, aký si. Samozrejme, máš sa starať, máš robiť prekvapivé večery, máš robiť tieto srandy. Ale to patrí... domov. To... No tak ahoj! Prekvapenie! Ale robíš to úplne inak, ako keď to robíš voči ostatnému svetu. Cieliš na jedného človeka, a ktorého proste ľúbiš, poznáš, cieliš to. Mne osobne, aspoň ja to tak mám, že fakt šialené veľa z takýchto neistot sa v dlhodobom vzťahu ako keby postupne ti mozog povie, že riešiš hlúposti. Vy ste spolu dlho. Preto to je pre mňa zaujímavé. Preto to je pre mňa zaujímavé, že ja napríklad, ja aj som najdlhší môj vzťah trval vlastne 7-8 rokov, v ktorom bolo aj manželstvo, ako keby príde nejaký stereotyp. Čo vy robíte, aby to neprišlo, bo konkrétne ty ako chlap tom vzťahu? Netuším, priznám sa, že vôbec. U nás to nejako nenastalo. Či je toto šťastné spojenie? Ani raz sme sa nenudíme, ani sme nikdy nemali, že nejaký stereotyp. Možno to keď ste sa udeli, spravili ste si dieťa. No jasne, podľa mňa pokiaľ napríklad, a teraz nechcem nikoho uraziť ani nič, ale pokiaľ máš istý intelekt, nemôžeš sa nikdy v živote nudiť. To je napríklad pre mňa nepochopiteľná vec. Keď sa nudíš, tak reálne, že čo si vyčerpal všetky možnosti vesmíru, alebo čo je s tebou zle? Čo je s tebou zle? Máš za sebou plnú knižnicu, máš pred sebou televízor a môžeš si pustiť a k tej rutine, to je taká zvláštna záležitosť, lebo na to sú dva pohľady. Pokiaľ sa nudíš vo vzťahu, alebo ty sa celkovo sa nudíš, není nikoho iného povinnosťou ťa zabaviť. Ani nič. Je to tvoja vec. Nájdi si hobby. Že ja sedím doma a ja čakám, pokiaľ ty dojdeš z práce a potom ty dojdeš a si a toto... Si unavený. No. My sme že dvaja rovnocenní ľudia. Nikto na nikoho nečaká. Ja čakám na Ivanu vždy. Stále na ňu čakám. Čakám na ňu, že teraz máme nový level, ak máme babetko, to je, že kedy si bolo, že 15 minút ešte som čakal pri dverách, teraz je to, že 35-45 sa dostávame. Reálne, že my už, Teo, ja dochádzam na hodinu čakania. Odkedy ja som obutý. Cituješ normálne mňa, lebo sme mali epizódu o hádkach a presne, že toto je u nás to isté doma, že... Ja, mne to trvá 5 minút. 5 minút je to, na čo on sa stiaží. Nie, 5 minút je záverečná fáza, ale tých 30 nie, predtým, nie. Vieš... Teraz ty si máš uvedomiť, že máš si vážiť to, čo máš teraz, lebo keby mať dieťa, tak to bude ešte horšie. Možno by ste mohli vyskúšať, že sa neobujete hneď a pomôžete tej žene nachystať to, čo má. Nie, toto nefunguje, lebo nie, to ja to robím, takže to je v poriadku. Ja reálne, že oblečem malého, nachystá všetko a potom vidím Ivku, ako vyjde z izby, pozrie sa, ide do izby a vráti sa v kompletne inom tričku. Mm-hmm. Ona si dá to tričko, na to si dá iné tričko, na to si dá miknú a bundu. Nikto nevie. Aké tričko? Ty máš to úplne prvé. A vieš, pre koho to ona robí? Pre mňa. Áno. Vzťahy s ručením obmedzeným. Počúvate Vzťahy SRO, môj manažer Trendy, som aj tu Simonka a dnes je tu s nami aj náš úžasný host, čo je Kubko Lužina, ktorý je expert na dlhodobé vzťahy. Ahojte, lásky. Simonka mne napríklad vyčíta, že... Ideš mať otázku, alebo sa ideš len stiažovať pred kamarátom? No, to je jedno. Dobre, uvidíme, čo z toho bude. Dám otáznik, nedám otáznik, nikto nikdy nevie. Ale že Simonka, keď sa niekedy spí
pýta, že keby som sa s ňou rozišiel, že či by som vedel nejak začať odznova, že ja napríklad aj poviem, že nie, lebo mne sa nechce rozchádzať a nechcem zažívať tie nové veci vo vzťahu, ako od začiatku musíš budovať veci a takto. A vlastne ona sa na to na mňa urazí. Kto je podľa teba v práve? Ja, že si chcem... Lebo si klamal, jasné, že by si. Máš 35 rokov, nechcelo by sa ti, ale začal by si. Ja by som tiež musel povedať pravdu. Ja som bol kámo, že 13 rokov samčík. To je naš pravda, ale vlastne. Štatisticky vlastne, hej, ja ty by si možno bol sa, ah, okay, hej. Ja no. Som odkýlka štatistická. Ale viete, aké to je strašné počuť, že keby si sa so mnou rozišiel, že či by si s niekým začal a na to povie, že nechcelo by sa mi, to je ako, že... To musíš ako, to brať tak, že tak mi je s tebou dobre, že sa mi nechce začínať niečo nové, lebo to bude horšie. Ideme, Zlato, ideme do Tatier na víkend. Ó, nechce sa mi veľmi. To je ten istý level. Ale už som bol v Tatrách, tak načo tam ísť akože, zase si zvykať na novo, vybaliť si veci na hoteli. Z tejto vety by som podľa mňa najlepšie by sa vyklúčkovalo tak, že vieš čo, Zlato, nechcelo by sa mi, keď už to povedal, vidíš ten pohľad, že nechcelo by sa mi, vieš, vysvetľovať potom tej novej, že zo mňa by to išlo, že ja Simka to robila lepšie. A prepáč, Simka bola, vieš, a musíš vysvetľovať, nechcelo by sa mi do toho. Chápeš, prečo má on dlhodobý vzťah? No. Ináč, toto, deti, je veľká vec, ktorú som si napríklad uvedomil, až keď bola Juka tehotná, lebo vtedy som si vlastne urobil takú dohodu, že počas tej tehotnosti, že nebudem na ňu ani raz kričať, nebudem mať žiadnu hádku, ktorá by bola fakt taká, že talianskejšia alebo tak, lebo som niekde čítal, že proste to môže ovplyvniť ten plod a matka nesmie byť v strese vôbec. Čiže vlastne, to ty vieš, som si urobil tú formulku, že ľúbim a podporujem ťa, ktorú som hovoril, že 9 mesiacov, hoci kedy ma nahnevala. 3, 2, 1, z hlboka nádych, pozrel som Zlato, ľúbim a podporujem ťa. Máme sa tváriť, že vlastne sme non-stop tehotní, jeden k druhému. Vieš čo, nám to ostalo. Nám toto ľúbim a podporujem ťa, keď som videl, jak to funguje, ako Ivka bola, že je zalúbená zrazu ešte viacej do mňa, lebo tá druhá strana si to uvedomuje. Ty zle odbočíš v aute a spanikáriš, ty nepotrebuješ človeka vedľa teba, aby ti povedal, no tak teraz si riadne spanikáril. Netreba ti, ty vieš. Ja a vieš, čo nie je, a vieš, čo je brutálne, keď ty si v aute spanikáriš a vedľa teba ten človek povie, že Zlato, neboj sa, na budúce to pôjde, že lepšie. Toto funguje brutálne. Nemal som šťastnejšie obdobie. Môžeme to vyskúšať. Áno, to je naozaj... Ľúbim ťa, podporujem ťa. Je to, že ale musíš, ale aj keď si že nahnevaný, si nahnevaný fakt, ľúbim a podporujem ťa. A nehaj to tak. Ozvi sa ďalší deň. Dobre, maj aspoň tie gule, že sa neozveš. Pevnosť bojard. Ne. A ja sa, priateľe, akože... ja každopádne ozývam teraz, drahí naši počúvači. Ľúbime vás a podporujeme vás. Opäť tu máme nejaké rady od odborníkov alebo články, ktoré sme našli o jednoduchých spôsoby, ako chrániť dlhodobý vzťah. Buďte tým ako prvý. Ste tým alebo nie ste tým? Jednoznačne. Je to strašne dôležité. Dobre. A nemám teda, keď sa to porušuje. Lebo častokrát sa to poruší. Čo, ona preskočí k no, inému týmu? No, nie, že si vonku, vieš, a proste, že si, ty si spolu máš byť jeden tým a proste, keď ťa ten partner sem tam nepodrží alebo podkopne alebo niečo, tak je to, že fauluje. To desivé. No, ja moja pani minule, proste neviem, čo boli sme a malý bol holý, prebalovali sme ho a kamoši boli na návšteve. Kamoši, že wow, že on aké má brutálne telo vypracované, že on strašne svalnatý na to, ako je malý. A Ivana bez hocijakej šajby sa pozrela a povedala, riadne svalnatý, neviem po kom to má. A všetci, čo boli v tej miestnosti, tak sa pozreli na mňa, že hej, chápeme vlastne. A že halo, hej. My máme byť jeden tým, Zlato. To naozaj, ty si takýto ješitný, že si sa na to... Čo je na tom ješitné, však malo ho podržať. Že normálne, že tak vidíte, že jeho otec je proste, že... On je... Muskulatúra. Kalokagaty, áno. Dobre, tak to som ju tu teraz vstúpila do tajom mužskej mysle. Toto by ma vôbec nenapadlo. No tak si to zapíš a musíš vedieť. A pritom není vôbec o tom, že svaly nie sú dedičné. To je jedno. Je to absolútne jedno. Keď ti niekto príde a povie, že tvoj syn je korba, tvoja prvá vec má byť áno, je po manželovi. Aj keď manžel vyzerá proste jak citrón, je to jedno, reálne to tak má byť. Takže keď niekto príde, že váš syn je idiot, a to má po manželovi. Ale to nemiešam jablka s ruškami. No dobre, ale potom ďalšie, že meňte program. No neviem, toto ja na toto nie som, akože, lebo ja napríklad mám rád, keď je program, ktorý sa dodrží, lebo sa to volá program. A neviem, prečo by som ja mal z ničoho milujem nič zmeny, meniť. Ja milujem nečakané veci, milujem zmeny a tuto narážam tiež na prekážky, no, že vy muži ste podľa mňa takí radšej, že zabehnutí. Juka ľúbi práve, že mať proste toto a teraz pôjdeme toto a tu budeme mať tento výlet a potom pôjdeme tam loďkou a ja som taký, že radšej, že ráno sa zabudím a vieš čo, poďme len, že tam, kde sa nám bude chcieť ísť. Stretneme loď, tak môžeme nastúpiť. Je to jak si... ja nebudem bežať nikde za loďou, že už sme tu mali byť. Tak Simonka, keď sme boli v Barcelóne, že poďme sa stratiť v uličkách. Ja to ľúbim, toto je môj najľúbený. Ale stratili sme sa v uličkách reálne, vieš, kamo, ale ty že... sa máš stratiť, to není fráza,
to není, že poďme sa stratiť, akože, lebo stále budeme... Nie, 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 ty sa máš naozaj stratiť. Nie. A no jo, toto kazia mobily napríklad. Toto kazia mobily, už sa nevie stratiť. Udržiavajte dlhý očný kontakt. To je nejaký hypnotický vzťah, alebo to čo? Nie, to je o tom, že máš vlastne lepšie vidieť do duše toho partnera cez oči, ale to ty nemôžeš vedieť, keďže ty sa pozeráš len tak uchytkom po ľuďoch. A, počul si, Kúbko, hej, tento útok aj posluchači. Bolo to veľmi útočné. Že fúf. Ale zároveň, samozrejme, môj syn má korbu po ňom, hej? Áno, ale áno. Tice nie je môj, ale... Osobne za mňa veľmi ľúbim a potvorujem tvoje oči. Ďakujem, ďakujem. Vytvorte spoločné dielo alebo projekt. To vlastne sa dá rátať. Projekt Artur, nie asi. Projekt byt, projekt hocičo, projekt dovolenka, môže byť všetko. Reálne akože a v tomto moja pani je veľmi úžasná, že ona mi nedá veľmi vydýchnuť s projektami, však mi koľko poslú... Odkedy ju poznám, tak prerábame každý byt, v ktorom sme žili. A... Mne sa veľmi páči, robte si hodnotiace posedenie. Akože chlebičky, salámky a tak? No, to som za. Banket. Taký dobrý tapas večer je pohode. A hodnotíš to jedlo, hej? To je dobré, jasné. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je projekt. Projekt hodnotím. Ale mi sa potom páčilo, som našiel, že 4 vety, ktoré okamžite rozbijú aj dlhodobý vzťah. Páči sa mi to, lebo... Zabila som ti otca. Chápem, chápem. Takže, si neschopný milenec. Automaticky, podľa mňa. Môžeš byť kľudne neschopný milenec, ale keď... Nemusíš to hovoriť. Ale toto není veľmi forma. A máš na starosti toho milenca jak športovca, hej? Keď mu toto povieš, nedostaneš z neho lepší výkon. Pokiaľ akože náhodou není jeden z tých, že tak ja som, ale tak počkaj! A bude 7 hodín proste každý deň, neviem... cvičiť, no, alebo toto, niečo. Hej, že čo bude robiť. Vieš to povedať inak? Ale akože neviem, kto písal celkovo tieto 4 veci, lebo akože jasné, to rozbije aj krátkodobý a dlhodobý vzťah, lebo ďalšie... Povedz ich naraz, áno, ja som za to, že sa dajú povedať aj naraz. Milujem inú iného, je koniec, už ťa nemilujem, priťahuje ťa niekto viac ako ja. akože... To je podľa mňa jeden monológ ozaj nahnevaného človeka. Podľa mňa niekto nemal čo napísať, tak napísal inú, toto. Ale prečo priťahuje ťa viac ako ja niekto? To je dobrá hra, práve že. To je práve že taká dobrá párová spoločenská hra, že si na pláži, vieš, tam sú tie všetci krásni ľudia a ty ideš, že priťahuje ťa niekto viac ako? A vidíš, že no nie, nie vôbec. A ona sa teď teba spýta, teba z týchto dievčat, že niektorá no sa ti páči? No jasné, že hej. A ty, že hej, jasné, automaticky. A potom ho dlho nevideli. Jeden kopček piesku najviac, kámo. Tak jeden kopček piesku najviac. To si nikto nevšimne. Zrazu z teba deti vyťahujú formičky. Takže, priatelia, ak chcete nejaký projekt, choďte na pláž. To za to robí najlepšie. Projekt pláž. Vzťahy s ručením obmedzeným. Aj tu krásny príbeh. Muž opustil ženu po 20 rokoch kvôli mladšej. A keď sa ho tá žena vlastne pýtala, že prečo si to urobil, že to, čo sme celé roky budovali a takto teraz si zničil. A on, že kebyže máš na výber bombonier alebo suchý toast, čo si vyberieš? To je akože veľmi zaujímavé. Bola to mladá herečka. Týpek aj tak citlivo sa vedel. To bol taký akože dôležitý point. Čo, že kvôli mladej herečke hej, opustil? Hej, áno, že to bola mladá herečka. Nemám moc bombonieru, sa musím priznať, ale akože ani suchý toast, čo by som ostal sám. To je, nie sú najlepšie príklady. Áno, bolo to presne táto potravinárska... akože... Lobby. Áno, presne tak. To vôbec nebolo v vzťahu. Som... Teba to zaujalo tento príbeh len kvôli tomu, že tam bolo jedlo, že hej? Áno. Reálny kamarát, toto je, že urobil si svojich 30 repov a bol si, že cítim sa hladný a ja z nejakého dôvodu tento príbeh som si na dneska vybral. Ja sa najem aj sčítania. To... Takže, akože, no, tak to... Dneska si dám oné noviny s kečupom a bude dobre. Ja som našiel výborný príbeh, ten sa mi veľmi páčil, aj keď musel byť veľmi bolestivý. Muž opäť opúšťa ženu po 8 rokoch, predstavme si situácia, áno, deti, muž odchádza úplne taký spokojný, taký uzrozumený so životom a sa pýta, nechápe, čo sa stalo, veď fungujeme. A môže, vieš čo, bavilo ma to iba tie prvé 4 roky a potom tie ďalšie 4 roky som si šetril na motorku, lebo to bol vlastne vždy môj sen, ten naozajstný. Takže on keď došetril na tú motorku, tak proste išiel. Mali to zle dohodnuté. On mal proste projekt, len to mali sám. Zle dohodnuté. Hej, no. Ale ty máš medaj sám projekty, len akože máš si to dopredu dohodnúť. No, máš... že mal by si povedať, keď plánuješ opustiť vzťah... Nie, vieš, koľko je takýchto vzťahov, že reálne ľudia už spolu nechcú byť a sú spolu, pokiaľ napríklad, že... Deti nejdu na vysokú školu. Deti nejdu na vysokú školu. A tu by si čo povedal ty? Čo? Že majú tí ľudia ostať spolu kvôli deťom? Neviem, lebo ináč sa na to pozeráš, keď o tom ako keby vieš, tušíš ako decko a ináč sa o tom na to pozeráš, keď sa to potom už dozvieš ako fakt, ako dospelý. Že tak toto bola tá divná situácia doma? Veš, že nikdy som vás nevidel, že dať si pusu alebo objať sa rodičov alebo niečo také, že a nikdy to nebolo divné. Mohol som mať dvojo Vianoc. A potom zrazu, že aha, vy ste len čakali, pokiaľ my skončíme strednú. A však vlastne to aj sebe kazíš. A potom ste sa rozvedli. Je to veľká obeta, ja neviem, že či úplne, napríklad ja zase... Podľa mňa je to, neviem.
stoja za to tie deti. Neviem, či obeta, lebo je oveľa zdravšie podľa mňa pre dieťa mať rozvedených rodičov s dobrým a láskavým prístupom a s vysvetlenou realitou a s vecami, ako mať zaužívané v podstate bezláskové manželstvo, ktoré dennodenne vidíš. Áno, to je pravda. To je aký príklad? To je pravda. No, čo je to za príklad? Že ty dávaš decku, že rodičia sa nedržia za ruku, neobjímajú, nedajú si pusu, sú na seba hnusní. Kvôli tomu, aby ty si mal 18, tak čo si potom pamätáš? Pamätáš si 6 rokov Mordoru. A tak to má. Nie Mordor, nie, len proste bezláskov. Ničoho. Tvoj vzťah tak bude vyzerať? Vieš, aké to je? No dúfam. Napodobňuješ svojich rodičov. Vydržať, vytrvalosť, vieš? Začneme vydávať nový časopis, ten bude hneď vedľa Macka pusíka, bude sa volať Bezláskovo. No, dobre, krásne príbehy a my pôjdeme do poslednej rubriky. Kupko, teraz prichádzame do mojej obľúbenej rubriky, dovolím si povedať aj našej, pretože... Partnerské urážanie. Ale, no. To sme ešte nezaviedli, ale chystáme sa, áno. Ste taký rozbehnutý. Priatelia, kto by nevedel, koho počúvať, dnes je tu s nami Jakub Lužina, komik, všetko možné ostatné, podcaster, veľký, veľmi dobrý. Tak si iba dve veci povedal. Áno, že neviem mi napadnúť, manžel, brat... Vlak. Nie, veľmi dobrý človek, zlatý. Duch, horčica. Áno. Radlo. Streda. Slova. Letoun. Štvrt na tri. Dobre, takže toto všetko je Kúbko. A teraz sme vlastne v záverečnej fáze našej show a Kúbko, mi z tohto všetkých myšlienok, čo tu dneska hlboké padali, vždy ľuďom povieme nejaký citát, ktorý tu vznikne a oni si ho potom môžu vytetovať a vyhrať napríklad, ja neviem, kupóny do... Kúpelo. Kupóny do kúpelov. Dnes sú to konkrétne dva kupóny do kúpelov na 15 minút. Áno, čiže vlastne sa nestiete ani na recepcii vybaviť a môžete ísť preč. A nemôžem tam ísť s čerstvým tetovaním, že? Áno. A dajú sa využiť iba 2 týždne potom, ako si dám to tetovanie. Presne tak. Keby si chcel útočiť na tento dar, tak samozrejme dávame k tomu aj 4 kg veľmi kvalitnej šošovice. Kto by chcel, to už sa dá využiť. To už je krásny darček za tetovanie myšlienky, ktorú teraz tu vymyslíme. Jakub, Teodor, ja vás odštartujem a ja dnes budem v pozícii rozhodcu. Keď chceš novú motorku, zabudni na starú manželku. To je akože celkom akože podľa mňa. Čo by medzi toastom a bombonierou sa nachádza ešte dosť veľa jedla. Môj citát, že nemusíš len ísť. Áno, nie sú tam len dve možnosti. Mne sa strašne páči to ľúbiť a podporovať tvoje. Toto je normálna myšlienka, ktorú ja si zoberiem z dnešného nahrávania. Ľúbiť a podporovať, to by podľa mňa mohla byť naozaj nová policajná hliadka v meste, ktorá by dohliadala na vzťahy. Vlastne vy dvaja ma poznáte a poznáte aj Ivku a poznáte nás už aj predtým a vlastne aj keď bola tehotná a viete, že to funguje. Teo doslova bol tých 9 mesiacov pritom. Tvojou úlohou je ľúbiť a podporovať toho druhého. A ten druhý to robí tiež. Čo sa tam môže pokaziť? Nič sa nemôže pokaziť, ako v podstate vo vašom prípade, kedy vy spolu ste už 72 rokov a tak, dúfam, 73 že... podľa 73 podľa Ivky. Priatelia, dnes sme tu boli s našim úžasným hosťom. Ja ti veľmi krásne ďakujem, Kupko Lužina, že tu máš si tu kyticu kvetov, Kupko, pravdivý. Ďakujem vám, Ježiš, to je prekrásna kytica. Wow. Ako ste vedeli? Agave. Áno. Ďakujem, na zdravie. Bol tu aj Joe Trendy. A Simonka. Ktorý nedostane nič. Toto bolo najmenej zalúbené. A bol tu aj Joe Trendy. A Simonka. Áno. Kamen na mojej nohe. Voda v mojich čižmách. Vidíme sa o týždeň. Betón v mojej miečačke. Túto, ale aj všetky ďalšie epizódy show Vzťahy s ručením obmedzeným si môžete vypočuť každú sobotu po 12:00 na Expresse alebo ako podcast na Podmaze a vo všetkých podcastových aplikáciách.